Je pondelok 18. júl, na programe RTV Stará Pazova následujú televízne správy. Prezident Alexander Vučić pokračoval aj dnes v konzultáciách o kandidátovi na nového predsedu Národného parlamentu, a to stretnutím s predstaviteľmi koalície NADA. Táto koalícia na parlamentných voľbách 3. apríla získala 15 mandátov. Potom nasledoval rad ďalších konzultácií s predstaviteľmi Socialistickej strany Srbska, Spojení za víťazstvo Srbska, pričom z Národnej a Demokratickej strany pozvanie odmietli. Nakoniec prezident má na pláne aj konzultácie so stranou SNS. Rozhovory týkajúce sa kandidáta na predsedu vlády začali vo štvrtok. Vučić sa po všetkých rozhovoroch prihovorí verejnosti. Rada Európskej únie schválila dnes rozhodnutie o predĺžení mandátu špeciálneho predstaviteľa pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslavovi Lajčákovi. Predĺženie platí na ďalšie 2 roky, a to až do 31. augusta 2024, uvádza sa vo vyhlásení Rady Európskej únie. Do tejto funkcie bol Lajčák vymenovaný 2. apríla 2020 na návrh šéfa diplomacie Európskej únie Josefa Borrelliho a so súhlasom všetkých šéfov diplomacie Európskej únie. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že Srbsko od dvoch maďarských spoločností kupuje plyn, ktorý sa bude skladovať v Maďarsku pre potreby Srbska, a podľa jeho slov srbská strana už zaplatila zálohu vo výške 250 miliónov eur. Tým sa pre našu krajinu zabezpečilo dodatočných 500 miliónov kubíkov plynu. V Maďarsku bude uskladnený do 1. októbra a potom nám bude k dispozícii po 3 milióny kubíkov denne počas októbra, po 6 miliónov kubíkov denne počas z novembra, decembra, januára a februára a v marci opäť po 3 kubíky. Príslušníci policajnej správy Sriemska Mitrovica vykonali v dňoch 16. a 17. júla kontrolu zameranú na mladých šoférov a šoférov s vodičským preukazom v skúšobnej dobe. Odhalili spolu 63 priestupkov, 20 priestupkov sa týkalo požitia alkoholu pred jazdou a v jednom prípade išlo o požitie psychoaktívnych látok. 6 šoférov bolo zadržaných na 12 hodín. Napríklad v Indii policajti skontrolovali 36-ročného vodiča auta značky Opel, ktorý mal v tele 2,64 promile. V Rúme 29-ročný šofér motorky bol pozitívny na drogy. Obaja boli predvedení pred priestupkových sudcov. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave a najmä na šoférov, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy a nevystavovali ani seba, ani ostatných riziku. Ešte jedna správa z polície. Príslušníci dopravnej polície kvôli zvýšenej premávke turistických autobusov cez Srbsko z dôvodu letných dovoleniek a z dôvodu organizovanej prepravy detí na rôzne tábory od dnes do 24. júla budú vykonávať posilnené kontroly autobusov. Akcia je zameraná na odkrytie priestupkov u šoférov autobusov, vyhlásili z policajnej správy. V sobotu podvečer sa na evanjelickej fare konalo pravidelné stretnutie pokonfirmačnej mládeže, ktoré bolo tentoraz spestrené koncertom. Ako host vystúpila skupina Christianika z východného Slovenska. Členovia sú z Vyšného Žipova a Čierneho Natopľov, okres Vranov Natopľov. O skvelú náladu a pekný duchovný zážitok sa postarali hudobníci Daniel Dargaj, Daniel Mata, Rastislav Kachman a Stanislav Kachman, a organizátorom tohto výletu bol presbyter v cirkevnom zbore Vyšný Žip a riaditeľ biskupského úradu východného dištriktu evanjelickej cirkvi v Prešove Samuel Miško. Po skončení oficiálnej časti mládežníckeho stretnutia nasledovalo bohaté občerstvenie, nadviazali sa tu nové kontakty a bolo aj kamarátenie pri kolektívnych hrách, a to pokračovalo do neskorých večerných hodín. Viac fotografií a záznam koncertu si môžete pozrieť aj na facebookovej stránke Slovenskej evanjelickej cirkvi Stará Pazova. Oznámenie z elektrodistribúcie zajtra 19. júla v čase od 8. do 9.30 v Starých Bánovciach kvôli plánovaným prácam ostanú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Zdravka Jekyča od čísla 1 a 2 do čísla 11 a 30 a ulica Pére Čodanoviča od ulice Milenka Pevca po ulicu Iva Andriča.
Mladšia seniorská volejbalová reprezentácia Srbska vo veku do 21 rokov prehrala vo finále na majstrovstvách Európy s Taliankami 2-3 po setoch 17-25, 25-17, 15-25, 25-19 a 15-11 a len o krôčik im ušlo zlato. 5 dní v talianskom Cerignoli bojovali o titul a nakoniec srbským volejbalistkám patrí krásna strieborná medaila. V reprezentačnom tíme boli aj tri hráčky z klubu Jednota Stará Pazova, Míňa Osmajičová, Izidora Kockare a Branka Tica. Súčasťou tímu bol aj staropazovčan Aleksandar Opačič, manažér srbských volejbalistiek. Hráčky pricestujú do Srbska dnes večer, prílet majú krátko po 22. hodine. V Bánovciach Dunaj sa v sobotu skončil štvrtý ročník humanitárno-memoriálneho turnaja vo futsale, ktorý bol venovaný spomienke na Marka Zogoviča, ktorý tragicky zomrel v roku 2007. Turnaj trval skoro 3 týždňa a zahralo si tu 24 družstiev. Prvé miesto patrí skupine Velibor Dunič 21. blok, druhý sú Crystal Kopy a na treťom mieste sa umiestnila skupina Odpisany. Posledný večer skončil tradičnou tzv. Bakliádou. Pri realizácii pomáhala aj obec Stará Pazova, sme spoločenstvo Bánovce Dunaj a mnohí ďalší aj jednotlivci. Čakajú nás jasné slnečné dni a horúco. Zajtra minimálna teplota 15 stupňov a najvyššia okolo 32. Slabý vietor pocítime zo severu. Následujúce dni rovnako, slnečno a ešte teplejšie s maximálnymi hodnotami na teplomeri aj povyše 37 stupňov. A na záver ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine majú dnes meniny Kamila a Kalina, zajtra Dušana. Všetko najlepšie. Pondelkové správy končia, dovidenia zajtra.